Pestrá rodinka je opäť pokope. Čo Alžírsko? Zamilovala som sa, Raši. Exotika. Za to nemusím chodiť ďaleko. Prejdem sa po parížskom Bronxe a mám to isté, nie? Ale nie na dlho. Mňa už Francúzi štvú. A preto sme sa z Odil rozhodli odsťahovať sa do Izraela. My do Číny. My do Alžírska. Pôjdeme do Bombaja. Poviem vám, vaša rodina vie prekvapiť. Zaťkovia musia spoznať... V našej krásnej krajine sa žije nádherne. To je pravda. Máme sa tu ako v bavanke. To najlepšie z Francúzska. Ovci! Ten je čierny ako Senegalec. Veľmi, veľmi čierny. Až nezvykle veľmi. Čo sme komu zase urobili? V sobotu o 20.35 na Jojke.